Vitajte na kanáli Relikvie času, mieste, kde sa ponárame hlboko do minulosti a odhaľujeme príbehy dávnych civilizácií, ktoré formovali svet dávno pred nami. Dnes sa vydáme na úplný začiatok jedného z najväčších príbehov ľudských dejín. Ešte pred pyramídami, ešte pred faraónmi a ešte pred prvými egyptskými dynastiami existoval iba človek, rieka a nekonečná krajina, ktorá sa postupne menila na kolísku civilizácie. Ak vás fascinujú dávne tajomstvá, nezabudnite dať like, napísať komentár a prihlásiť sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie výpravy do minulosti. Dnes sa vrátime tisíce rokov späť do obdobia, keď údolie Nílu ešte nepoznalo monumentálne chrámy ani zlaté masky faraónov. Svet vyzeral úplne inak. Sahara, ktorú dnes vnímame ako obrovské more piesku, nebola vždy nehostinnou púšťou. Kedysi bola plná života. Rozprestierali sa tu jazerá, savany a oblasti pokryté vegetáciou, kde sa pohybovali stáda zvierat a kde prví ľudia nachádzali podmienky na prežitie. Klíma Severnej Afriky bola pred tisíckami rokov odlišná od tej dnešnej. Obdobia dažďov premieňali veľké časti krajiny na úrodné oblasti a ľudia mohli loviť, zbierať plody a presúvať sa podľa sezónnych zmien. Krajina nebola statická. Neustále sa menila a spolu s ňou sa menil aj spôsob života tých, ktorí v nej žili. Predstavme si skupinu lovcov kráčajúcich cez trávnatú krajinu, ktorá by dnešnému človeku pripomínala skôr africkú savanu než púšť. Muži nesú primitívne kopie a kamenné nástroje, zatiaľ čo ženy a deti zbierajú jedlé rastliny pri okraji jazera. V diaľke sa pohybujú stáda antilop a nad vodou lietajú vtáky. Tento svet bol drsný, no zároveň bohatý na zdroje. Prví obyvatelia Severnej Afriky nežili v mestách ani dedinách. Ich život bol neustálym pohybom. Putovali krajinou podľa dostupnosti vody, zvierat a vegetácie. Museli rozumieť prírode spôsobom, ktorý si dnes len ťažko dokážeme predstaviť. Každá stopa v piesku, každý pohyb zvierat a každá zmena počasia mohla rozhodovať o prežití celej skupiny. Noc v tejto dávnej krajine musela pôsobiť úplne inak než dnes. Neboli tu mestá ani svetlá, iba nekonečná tma prerušovaná ohňom a hviezdami. Ľudia sedeli okolo plameňov, počúvali zvuky zvierat prichádzajúce z diaľky a rozprávali si príbehy, ktoré sa nikdy nezapísali do kroník, no tvorili základ ich identity. Tieto skupiny ešte nepoznali Egypt. Neexistovali hranice, faraóni ani veľké ríše. Existovala len krajina, rieka a pomaly sa meniace podnebie, ktoré začalo ovplyvňovať budúcnosť celého regiónu. Postupom času sa klíma začala meniť. Dažďov ubúdalo a zelené oblasti Severnej Afriky sa začali vysušovať. Jazerá mizli, vegetácia ustupovala a kedysi úrodné oblasti sa menili na nehostinnú púšť. Tento proces trval stáročia, no jeho dôsledky boli obrovské. Ľudia boli nútení hľadať nové zdroje vody a bezpečia. Práve v tomto období začína naberať obrovský význam jedna rieka Níl. Níl sa postupne stáva životodarnou tepnou regiónu. Zatiaľ čo okolitá krajina vysychá, údolie rieky zostáva zelené a úrodné. Pre mnohé skupiny ľudí sa stáva jediným miestom, kde možno stabilne prežiť. Predstavme si rodiny prichádzajúce k brehom Nílu po dlhých cestách cez vysychajúcu krajinu. Vidia vodu, vegetáciu a zvieratá zhromažďujúce sa pri rieke.
Poprvýkrát možno cítia, že našli miesto, kde by nemuseli neustále putovať. Tento moment patrí medzi najdôležitejšie body v dejinách Egypta. Nejde ešte o vznik civilizácie, ale o začiatok procesu, ktorý ju raz umožní. Ľudia sa začínajú usádzať. Učia sa využívať pravidelné záplavy rieky a postupne objavujú možnosti pestovania rastlín. Prvé osady boli jednoduché. Domy z trstiny, dreva a blata stáli blízko vody. Život bol stále neistý, no už nebol založený iba na lav a zbere. Objavuje sa nový spôsob existencie, pomalý prechod k poľnohospodárstvu. Predstavme si ranný pohľad na malú osadu pri Níle. Dym stúpa z ohnísk, ľudia opravujú siete na rybolov a deti sa hrajú pri vode. V pozadí počuť zvuky vtákov a špliechanie rieky. Tento obraz pôsobí pokojne, no za ním sa skrýva obrovská revolúcia v dejinách ľudstva. Poľnohospodárstvo mení všetko. Keď sa ľudia naučia pestovať plodiny a uchovávať zásoby jedla, už nemusia neustále migrovať. To vedie k rastu populácie, budovaniu väčších osád a postupnému vytváraniu spoločenských štruktúr. S usadeným spôsobom života prichádzajú aj nové problémy. Ľudia musia organizovať prácu, rozdeľovať zdroje a chrániť svoje územie. Objavujú sa prvé formy vedenia a spolupráce medzi komunitami. Predstavme si skupinu starších sediacich pri ohni a rozhodujúcich o tom, ako rozdeliť úrodu po záplavách Nílu. Takéto momenty predstavujú zárodky organizovanej spoločnosti. Níl sa stáva centrom života nielen prakticky, ale aj duchovne. Ľudia si začínajú uvedomovať, že pravidelné záplavy prinášajú život. Rieka prestáva byť iba zdrojom vody. Stáva sa posvätnou silou, ktorú treba rešpektovať a chápať. Každoročný cyklus záplav vytvára rytmus života. Keď voda vystúpi z brehov, pokrie pôdu úrodným bahnom. Keď ustúpi, zanechá za sebou podmienky ideálne na pestovanie plodín. Tento proces je taký pravidelný, že začína formovať samotné vnímanie času. Predstavme si prvých farmárov stojacich na okraji zaplavenej krajiny. Sledujú stúpajúcu vodu s nádejou aj obavami. Ak bude záplava príliš slabá, úroda môže zlyhať. Ak bude príliš silná, môže zničiť ich obydlia. Život pri Níle bol neustálym balancovaním medzi hojnosťou a nebezpečenstvom. Postupne vznikajú väčšie komunity. Ľudia začínajú obchodovať, vymieňať si nástroje, suroviny a skúsenosti. Objavujú sa remeslá a jednoduché formy sociálneho rozdelenia. Niektorí sa viac venujú poľnohospodárstvu, iní výrobe nástrojov alebo rybolovu. Táto špecializácia mení spoločnosť. Keď už nie každý musí zháňať jedlo, vzniká priestor pre nové zručnosti, nové myšlienky a nové formy organizácie. Práve tu začínajú korene budúceho Egypta. Predstavme si remeselníka vyrábajúceho kamenné čepele pri brehu rieky. Jeho práca je presná a sústredená. Možno netuší, že takéto jednoduché nástroje predstavujú základ technologického vývoja, ktorý raz umožní vznik monumentálnych stavieb. S pribúdajúcimi generáciami sa komunity pri Níle stávajú stabilnejšími. Ľudia začínajú budovať trvalejšie obydlia a vytvárať miesta, ku ktorým sa vracajú rok čo rok. Objavuje sa pocit príslušnosti ku konkrétnej krajine. Tento vzťah k pôde a rieke bude neskôr jedným zo základov egyptskej identity. Egypt nevznikol naraz.
Bol výsledkom tisícročí pomalých zmien, prispôsobovania a učenia sa žiť v jedinečnom prostredí údolia Nílu. S pribúdajúcimi generáciami sa život pri Níle stával čoraz organizovanejším. Komunity, ktoré kedysi tvorili malé skupiny lovcov a zberačov, sa postupne premieňali na stálejšie osady s vlastnými pravidlami, tradíciami a spôsobmi prežitia. Každý rok záplavy prinášali novú vrstvu úrodného bahna a práve táto pravidelnosť dala ľuďom pocit stability, aký ich predkovia putujúci vysychajúcou Saharou nikdy nepoznali. Prvé polia boli jednoduché a obrábané primitívnymi nástrojmi z kameňa a dreva. Napriek tomu predstavovali obrovský krok vpred. Ľudia už neboli úplne závislí od náhodného úspechu prílav. Mohli plánovať budúcnosť, zhromažďovať zásoby a vytvárať pevnejšie väzby medzi jednotlivými rodinami. Predstavme si ranný ruch v malej osade pri Níle. Muži nesú koše s obilím, ženy melú zrno na kamenných mlynčekoch a deti pomáhajú pri zbere rastlín. Popri brehu rieky stoja jednoduché člny z trstiny pripravené na rybolov. Vzduch je vlhký a naplnený pachom vody, bahna a dymu z ohnísk. Tento každodenný život vytvára základy civilizácie, ktorá raz ovplyvní celý staroveký svet. Poľnohospodárstvo prinieslo nielen stabilitu, ale aj nové konflikty. Úrodná pôda pri Níle bola cenná a komunity začali medzi sebou súperiť o najlepšie oblasti. Objavujú sa prvé náznaky organizovaného násilia a potreby ochrany osád. Predstavme si skupinu mužov stojacich na okraji dediny s primitívnymi kopijami a drevenými štítmi. Sledujú horizont a chránia zásoby obilia pred cudzincami. Takéto okamihy ukazujú, že vznik civilizácie nebol len príbehom pokroku, ale aj boja o prežitie a kontrolu nad zdrojmi. S rastom osád sa začali meniť aj medziľudské vzťahy. Niektorí jednotlivci získavali väčší vplyv vďaka schopnosti organizovať prácu, viesť obranu alebo kontrolovať zásoby potravy. Objavujú sa prvé zárodky spoločenskej hierarchie. Starší vodcovia a skúsení farmári začínajú rozhodovať o tom, ako rozdeliť pôdu, kedy siať a ako reagovať na meniace sa podmienky. Ich autorita nebola založená na božskom pôvode, ako tomu bude neskôr pri faraónoch, ale na schopnosti zabezpečiť prežitie komunity. Predstavme si zhromaždenie dedinčanov pri veľkom ohni počas teplej noci. Vodca osady vysvetľuje, ako sa bude rozdeľovať voda po ďalšej záplave. Ľudia pozorne počúvajú, pretože správne rozhodnutia môžu znamenať rozdiel medzi dostatkom a hladom. Níl však nebol len zdrojom života. Bol aj nepredvídateľnou silou. Niektoré roky boli záplavy slabé a úroda nedostatočná. Inokedy voda vystúpila príliš vysoko a ničila obydlia či zásoby. Ľudia sa museli naučiť prispôsobovať neustálym zmenám. Táto závislosť od prírody formovala mentalitu budúcich Egypťanov. Učili sa, že prežitie závisí od rovnováhy medzi človekom a silami, ktoré nedokáže ovládať. Práve odtiaľ možno pochádza neskoršia egyptská predstava poriadku a harmónie. Predstavme si rodinu sledujúcu stúpajúcu hladinu rieky s napätím v očiach. Deti sa držia matiek a muži pripravujú jednoduché hrádze z bahna a trstiny. V takýchto chvíľach si ľudia uvedomovali vlastnú zraniteľnosť voči prírode. Postupne sa rozvíjajú aj duchovné predstavy. Ľudia začínajú veriť, že rieka, zvieratá a prírodné javy sú spojené s neviditeľnými silami.
Objavujú sa jednoduché rituály, obety a symboly spojené s plodnosťou a vodou. Predstavme si šamana stojaceho pri brehu Nílu za úsvitu. V rukách drží primitívny talizman a recituje slová určené silám rieky. Komunita mlčky sleduje obrad, pretože verí, že správne vykonaný rituál môže zabezpečiť dobrú úrodu. Tieto rané predstavy budú mať obrovský význam pre budúce egyptské náboženstvo. Bohovia faraónov a monumentálne chrámy nevznikli z ničoho. Ich korene siahajú práve do týchto jednoduchých komunít závislých od rytmu prírody. S rozvojom osád sa zlepšujú aj techniky výroby nástrojov. Ľudia experimentujú s novými materiálmi, zdokonaľujú lov a rybolov a učia sa efektívnejšie spracovávať potraviny. Objavujú sa prvé zásobné nádoby a jednoduché sklady. Predstavme si remeselníka tvarujúceho hlinenú nádobu pri okraji dediny. Jeho ruky pomaly vytvárajú predmet, ktorý umožní uchovávať obilie počas suchších období. Takéto drobné inovácie menili život viac, než si ich tvorcovia dokázali predstaviť. Rastúce osady začínajú medzi sebou komunikovať a obchodovať. Rieka slúži ako prirodzená cesta spájajúca rôzne komunity. Ľudia si vymieňajú kamenné nástroje, kože, ryby aj skúsenosti. Predstavme si jednoduché člny pohybujúce sa po Níle. Muži používajú dlhé palice na navigáciu medzi plytkými brehmi, zatiaľ čo vezú tovar do susedných osád. Tento pohyb po rieke postupne vytvára prvé väčšie siete kontaktov. Níl tak nefunguje iba ako zdroj vody. Stáva sa tepnou, ktorá spája ľudí, myšlienky a technológie. Bez rieky by budúci Egypt nikdy nevznikol ako jednotná civilizácia. S pribúdajúcim časom sa objavujú rozdiely medzi jednotlivými regiónmi údolia Nílu. Niektoré komunity prosperujú viac vďaka lepšej pôde alebo výhodnej polohe. Iné bojujú s nedostatkom zdrojov a sú nútené migrovať. Tieto rozdiely vytvárajú základy budúcich regionálnych identít. Horný a Dolný Egypt ešte neexistujú ako politické celky, no medzi severom a juhom sa už objavujú odlišnosti v spôsobe života, zvykoch aj symboloch. Predstavme si severné oblasti delty Nílu plné močiarov, vtákov a rybolovu, zatiaľ čo južnejšie komunity sa viac orientujú na poľnohospodárstvo a kontrolu úzkeho údolia rieky. Každý región sa prispôsobuje vlastným podmienkam. Počas tisícročí sa populácia pri Níle postupne zvyšuje. Väčšie komunity znamenajú viac práce, viac konfliktov, ale aj viac možností spolupráce. Objavujú sa prvé väčšie stavby zo sušeného bahna a organizovanejšie formy práce. Predstavme si skupiny ľudí spoločne budujúce ochranné hrádze pri rieke. Táto práca si vyžaduje koordináciu a plánovanie. Ľudia sa učia, že veľké projekty nemožno zvládnuť bez spoločného úsilia. Práve takto vznikajú základy organizovanej spoločnosti. Nie náhle, ale pomaly, počas generácií každodennej práce, rozhodnutí a prispôsobovania sa prostrediu. V niektorých osadách sa objavujú prvé cintoríny, čo naznačuje meniaci sa vzťah k smrti. Ľudia začínajú pochovávať zosnulých s predmetmi, ktoré mohli mať význam aj po smrti. Ide o jeden z prvých náznakov viery v pokračovanie existencie po živote. Predstavme si jednoduchý hrob vyhlbený do piesku. Vedľa tela leží kamenný nástroj, nádoba s jedlom a ozdoba z mušlí. Pre týchto ľudí smrť pravdepodobne neznamenala úplný koniec, ale prechod do iného sveta.
Tieto predstavy sa budú v nasledujúcich tisícročiach rozvíjať až do zložitých pohrebných rituálov faraónov a monumentálnych hrobiek. No ich korene vznikajú práve tu, medzi prvými komunitami pri Níle. Postupne sa začínajú objavovať aj symboly moci. Niektorí vodcovia vlastnia lepšie nástroje, väčšie obydlia alebo viac zásob. Ich postavenie sa stáva dedičným a komunity si zvykajú na myšlienku trvalého vedenia. Predstavme si pohreb významného vodcu osady. Ľudia prinášajú obetné dary, telo je uložené opatrnejšie než ostatné a celý obrad pôsobí slávnostnejšie. Takéto rozdiely naznačujú vznik spoločenskej elity. Tieto rané elity budú postupne získavať väčšiu moc nad pôdou, obchodom aj organizáciou práce. Práve z nich raz vzniknú vládcovia prvých egyptských štátov. Nad tým všetkým však stále dominuje rieka. Bez Nílu by všetky tieto zmeny boli nemožné. Každá osada, každý konflikt aj každá nová myšlienka súvisia s vodou, ktorá každoročne prináša život do krajiny obklopenej púšťou. Ako stáročia plynuli, život v údolí Nílu sa čoraz viac vzdiaľoval svetu kočovníkov, ktorí kedysi putovali zelenou Saharou. Komunity pri rieke začali vytvárať pevnejšie väzby ku konkrétnym miestam a krajina sa postupne menila na sieť osád prepojených vodou, obchodom a spoločnými skúsenosťami. Hoci ešte neexistovali mestá v pravom zmysle slova, základy budúcej civilizácie už boli položené. Domy sa stávali odolnejšími. Ľudia začali využívať sušené bahno a trstinu systematickejšie, čo im umožnilo budovať obydlia schopné vydržať viac sezón. Osady už nepôsobili ako dočasné tábory. Objavoval sa pocit trvalosti a stability. Predstavme si dedinu pri Níle počas obdobia žatvy. Medzi nízkymi domami sa pohybujú ľudia nesúci koše plné obilia, zatiaľ čo deti naháňajú hydinu popri úzkych chodníkoch. V strede osady horí oheň a nad ním sa pripravuje jedlo pre celú komunitu. Tento každodenný obraz ukazuje, ako sa ľudský život začal pevne spájať s jedným miestom. Poľnohospodárstvo si vyžadovalo plánovanie. Ľudia sa museli naučiť sledovať cykly rieky, rozoznávať vhodný čas na siatie a zhromažďovať zásoby na obdobia neistoty. Táto potreba organizácie postupne formovala schopnosť myslieť dlhodobo, čo bolo pre vznik civilizácie zásadné. Niektoré komunity sa začali špecializovať na určité činnosti. Tam, kde bol dostatok rýb, sa viac rozvíjal rybolov. Inde dominovalo pestovanie obilnín alebo výroba nástrojov. Táto rozmanitosť vytvárala závislosť medzi osadami a podporovala obchodné kontakty. Predstavme si malý čln priplávajúci k brehu dediny. Muži vykladajú koše s rybami, zatiaľ čo miestni farmári im ponúkajú obilie a keramiku. Takéto výmeny neboli len praktické. Pomáhali šíriť nové techniky, zvyky a myšlienky. S narastajúcou populáciou sa menil aj vzťah človeka k okolitej krajine. Ľudia začínali upravovať prostredie podľa svojich potrieb. Budovali jednoduché zavlažovacie kanály, čistili pôdu a chránili osady pred záplavami. Tento zásah do prírody bol prvým krokom k rozsiahlym projektom, ktoré neskôr charakterizovali Egypt faraónov. Predstavme si skupinu mužov a žien pracujúcich na brehu rieky pod horúcim slnkom. Lopaty z dreva a kameňa sa zarezávajú do mokrej pôdy, zatiaľ čo voda pomaly mení smer do nového kanála. Práca je namáhavá, no výsledok môže zabezpečiť úrodu pre celú komunitu.
Takéto projekty si vyžadovali vedenie a koordináciu. Objavujú sa jednotlivci, ktorí dokážu organizovať väčšie skupiny ľudí a presadzovať rozhodnutia. Ich moc je ešte jednoduchá, no predstavuje základ budúcich vládcov. Zároveň sa začína meniť aj duchovný svet obyvateľov údolia Nílu. Príroda už nie je len prostredím, v ktorom žijú. Stáva sa niečím posvätným a nevyspytateľným. Ľudia sa snažia pochopiť pravidelnosť záplav, pohyb slnka aj cykly života a smrti. Predstavme si nočný obrad pri rieke. Starší člen komunity hádže do vody drobné obetné predmety a ostatní mlčky sledujú tmavú hladinu Nílu odrážajúcu hviezdy. Možno veria, že rieka má vlastného ducha alebo že v nej prebývajú sily schopné priniesť život aj skazu. Tieto jednoduché rituály budú neskôr základom komplikovaného náboženského systému starovekého Egypta. Mnohé božstvá faraónov budú mať korene práve v úcte k prírode, zvieratám a cyklom rieky. V tomto období sa objavujú aj prvé ozdoby a umelecké predmety. Ľudia vyrábajú náhrdelníky z mušlí, kostí a kameňov, zdobia keramiku jednoduchými vzormi a vytvárajú predmety, ktoré nemajú len praktickú funkciu. Ide o dôležitý znak kultúrneho rozvoja. Predstavme si mladú ženu sediacu pred domom a navliekajúcu drobné mušle na šnúrku. Jej práca nie je nevyhnutná na prežitie, no ukazuje potrebu krásy, identity a symboliky. S pribúdajúcim bohatstvom niektorých komunít sa prehlbujú aj sociálne rozdiely. Nie všetci majú rovnaký prístup k zdrojom. Niektoré rodiny vlastnia viac pôdy, viac zásob alebo lepšie nástroje. Objavujú sa prvé znaky nerovnosti. Predstavme si pohreb významného člena komunity. Jeho telo je uložené s väčším množstvom predmetov než telá obyčajných ľudí. Ostatní si tento rozdiel všímajú a chápu, že postavenie jednotlivca má význam aj po smrti. Tieto rozdiely budú postupne rásť a vytvoria základ hierarchickej spoločnosti, ktorú neskôr ovládnu faraóni, kňazi a šľachta. Krajina okolo Nílu sa zároveň stáva čoraz strategickejšou. Keď sa Sahara mení na suchšiu a nehostinejšiu oblasť, viac ľudí smeruje k rieke. To zvyšuje tlak na pôdu aj zdroje. Niektoré komunity prosperujú, iné miznú alebo sú pohltené silnejšími susedmi. Predstavme si skupinu migrantov prichádzajúcich z vyprahnutej oblasti západne od Nílu. Ich zvieratá sú vyčerpané a zásoby minimálne. Keď konečne dorazia k vode, stretávajú sa s komunitou, ktorá už kontroluje úrodnú pôdu. Takéto stretnutia mohli viesť k spolupráci, ale aj konfliktom. Práve konflikty začínajú hrať čoraz väčšiu úlohu. Komunity si uvedomujú, že ochrana zásob potravy a prístupu k vode je otázkou prežitia. Objavujú sa jednoduché opevnenia a organizovanejšie skupiny bojovníkov. Predstavme si dedinu obohnanú plotom z dreva a trstiny. Na vyvýšenom mieste stoja strážcovia sledujúci okolie. V ich rukách sú primitívne zbrane, no ich úlohou je chrániť budúcnosť celej komunity. Tento vývoj postupne vedie k vytváraniu väčších regionálnych skupín. Menšie osady sa spájajú pod vedením silnejších centier. Objavujú sa prvé náznaky politickej organizácie presahujúcej jednu dedinu. Predstavme si vodcu väčšej osady prijímajúceho delegácie z okolitých komunít. Ľudia diskutujú o rozdelení vody, ochrane obchodných trás a spoločnej obrane.
Ide o jednoduché dohody, no predstavujú začiatok širšej spolupráce. Níl pritom zostáva hlavnou spojnicou. Cesta po rieke je rýchlejšia a bezpečnejšia než pohyb cez púšť. Ľudia sa učia využívať prúdy a vietor, čo umožňuje efektívnejšiu dopravu tovaru aj správ. Predstavme si dlhší čln plaviaci sa po pokojnej hladine počas skorého rána. Veslári pracujú v rytme a na palube ležia vrecia obilia, keramika a kamenné nástroje. Tento pohyb po Níle pomaly vytvára prvé obchodné siete. Obchod prináša nielen materiály, ale aj nové myšlienky. Ľudia objavujú odlišné spôsoby výroby, nové druhy ozdôb či techniky spracovania kameňa. Kultúra údolia Nílu sa začína formovať ako komplexnejší svet, v ktorom jednotlivé komunity nie sú izolované. S rastúcou organizáciou spoločnosti sa zvyšuje aj význam symbolov. Niektoré skupiny používajú určité zvieratá alebo znaky ako identitu svojho regiónu. Tieto symboly budú neskôr dôležité pri vytváraní egyptskej ikonografie. Predstavme si hlinenú nádobu ozdobenú jednoduchým obrazom sokola. Pre dnešného človeka môže pôsobiť ako dekorácia, no pre komunitu mohol mať tento symbol duchovný alebo politický význam. Zvieratá zohrávajú v živote ľudí obrovskú úlohu. Niektoré sú lovené, iné domestikované a ďalšie získavajú posvetný význam. Ľudia pozorujú ich správanie a pripisujú im vlastnosti spojené so silou, plodnosťou alebo ochranou. Predstavme si krokodíla vyhrievajúceho sa na brehu Nílu. Miestni obyvatelia ho sledujú s rešpektom a strachom. Takéto tvory pôsobili ako stelesnenie síl prírody, ktoré človek nedokáže ovládať. Postupne sa rozvíja aj schopnosť plánovať vo väčšom meradle. Komunity začínajú vytvárať zásoby na celé sezóny a pripravovať sa na nepredvídateľné obdobia. Táto schopnosť kolektívneho plánovania bude jednou z najväčších výhod budúceho Egypta. Predstavme si veľký sklad obilia vybudovaný z bahenných tehál. Ľudia doň opatrne ukladajú vrecia po úspešnej žatve. Každé zrko predstavuje bezpečie proti budúcim problémom. Čím viac sa spoločnosť organizuje, tým viac rastie potreba pravidiel. Komunity si vytvárajú normy týkajúce sa vlastníctva pôdy, rozdeľovania práce či riešenia sporov. Ide o rané základy spoločenského poriadku. Predstavme si dvoch farmárov hádajúcich sa o hranicu polí po ustúpení záplav. Starší komunity rozhodujú spor podľa miestnych zvykov. Takéto situácie ukazujú, že vznik civilizácie si vyžadoval aj vznik pravidiel a autority. Život pri Níle nebol jednoduchý ani pokojný. Choroby, zranenia a prírodné katastrofy boli neustálou súčasťou existencie. Priemerný človek žil tvrdý život plný fyzickej práce a neistoty. Predstavme si matku sediacu pri chorom dieťati v malej hlinenej chatrči. Nemá lieky ani vedomosti modernej medicíny, iba byliny, skúsenosti starších a modlitby k silám, ktorým verí. Takéto momenty boli každodennou realitou dávnych komunít. Napriek tomu ľudia pokračovali v budovaní svojho sveta. Každá generácia pridávala nové skúsenosti, nové techniky a nové predstavy. Civilizácia nevzniká jedným rozhodnutím. Rodí sa pomaly z tisícok drobných krokov obyčajných ľudí. S rastúcou stabilitou pri Níle začali komunity vnímať krajinu okolo seba odlišným spôsobom než ich dávni predkovia.
Miesto neustáleho pohybu a sezónneho putovania sa vytváral vzťah ku konkrétnym poliam, brehom a osadám. Ľudia si začínali uvedomovať, že ich život je pevne spätý s určitým územím, ktoré treba chrániť, obrábať a odovzdať ďalším generáciám. Táto zmena mala obrovský psychologický význam. Keď človek prestane byť len pútnikom a začne sa považovať za súčasť konkrétnej krajiny, mení sa jeho pohľad na budúcnosť. Objavuje sa potreba budovať, uchovávať a organizovať svet okolo seba. Predstavme si staršieho farmára kráčajúceho po okraji polí pri západe slnka. V rukách drží jednoduchý nástroj a pozoruje úrodu, ktorú zasadil pred mesiacmi. Táto pôda už nie je iba miestom na prežitie. Je súčasťou identity jeho rodiny. S rozvojom poľnohospodárstva rástla aj potreba presnejšie sledovať prírodné cykly. Ľudia si začali všímať pohyb hviezd, fázy mesiaca a pravidelnosť záplav Nílu. Tieto pozorovania neboli vedecké v modernom zmysle slova, no predstavovali prvé kroky k systematickému chápaniu času. Predstavme si skupinu mužov sediacich v noci pri rieke a sledujúcich oblohu. Jeden z nich ukazuje na jasnú hviezdu objavujúcu sa tesne pred obdobím záplav. Takéto momenty boli základom budúcich astronomických poznatkov Egypta. Čas sa postupne prestával chápať len ako sled dní a nocí. Začal sa spájať s cyklami prírody, poľnohospodárstva a života celej komunity. Budúci Egypt bude práve na tejto pravidelnosti stavať svoju predstavu kozmického poriadku. Niektoré osady začali získavať dominantné postavenie nad okolitými komunitami. Lepšia poloha pri rieke, úspešnejšie hospodárenie alebo silnejší vodcovia im umožnili kontrolovať väčšie územia. Tieto centrá sa postupne menili na prvé regionálne mocnosti. Predstavme si väčšiu osadu s centrálnym priestorom, kde sa zhromažďujú obyvatelia z okolitých dedín. Prinášajú obilie, ryby a remeselné výrobky ako súčasť dohôd s miestnym vodcom. Moc sa pomaly koncentruje v rukách niekoľkých jednotlivcov. S rastúcou mocou vodcov sa objavujú aj prvé znaky prestíže. Niektorí nosia výraznejšie ozdoby, vlastnia kvalitnejšie nástroje alebo bývajú vo väčších domoch. Symboly postavenia začínajú hrať dôležitú úlohu v spoločnosti. Predstavme si vodcu komunity počas slávnostného obradu. Na krku má náhrdelník z drahých mušlí dovezených z veľkej diaľky a ostatní obyvatelia mu prejavujú rešpekt. Takéto symboly pomáhali upevňovať autoritu v čase, keď ešte neexistovali zákony ani písané pravidlá. Popri rozvoji spoločnosti sa menili aj pohrebné praktiky. Hroby boli čoraz prepracovanejšie a rozdiely medzi pochovanými naznačovali rastúcu sociálnu hierarchiu. Niektorí zosnulí dostávali viac predmetov, jedla a ozdôb než ostatní. Predstavme si pohreb významnej ženy z miestnej elity. Jej telo je uložené opatrne do piesku, okolo nej ležia keramické nádoby, šperky a drobné amulety. Komunita verí, že tieto predmety budú mať význam aj po smrti. Takéto predstavy ukazujú, že duchovný život obyvateľov údolia Nílu sa stával čoraz komplexnejším. Smrť nebola chápaná len ako koniec, ale ako súčasť väčšieho cyklu existencie. S pribúdajúcimi generáciami sa zlepšovala aj technológia výroby. Ľudia sa učili efektívnejšie opracovávať kameň, vyrábať pevnejšie nástroje a vytvárať kvalitnejšiu keramiku. Každé zlepšenie znamenalo vyššiu produktivitu a väčšiu šancu na prežitie.
Predstavme si remeselníka sediaceho pri nízkom stole z dreva. V rukách drží kamennú čepeľ, ktorú brúsi s neuveriteľnou trpezlivosťou. Jeho práca môže rozhodnúť o úspechu lovu alebo kvalite úrody. Rieka zároveň otvárala kontakt s vzdialenejšími oblasťami. Niektoré komunity začínali získavať suroviny, ktoré neboli dostupné priamo pri Níle. Objavujú sa prvé dôkazy o dlhších obchodných trasách vedúcich cez púšť aj pozdĺž rieky. Predstavme si karavánu ľudí nesúcich kamenné bloky, mušle a vzácne minerály cez suchú krajinu. Cesta je nebezpečná a vyčerpávajúca, no obchod prináša bohatstvo aj prestíž. Tieto kontakty mali obrovský význam. Ľudia sa nestretávali iba s novými materiálmi, ale aj s novými kultúrnymi vplyvmi. Postupne vznikal širší svet prepojený obchodom a pohybom populácie. Krajina okolo Nílu však zostávala nepredvídateľná. Niektoré roky priniesli slabé záplavy a hlad. Takéto obdobia mohli viesť k migráciám, konfliktom alebo rozpadu menších komunít. Predstavme si vyčerpaných obyvateľov osady počas obdobia neúrody. Zásoby obilia sa míňajú, deti sú podvyživené a vodcovia sa snažia rozhodnúť, ako rozdeliť posledné zvyšky potravy. Takéto krízy testovali schopnosť komunít prežiť. Práve obdobia nedostatku pravdepodobne posilňovali moc silnejších vodcov. Tí, ktorí dokázali zabezpečiť jedlo alebo ochranu, získavali väčší rešpekt a kontrolu nad ostatnými. Postupne sa vytvárali prvé regionálne kultúry s vlastnými tradíciami, symbolmi a spôsobmi života. Niektoré oblasti sa orientovali viac na rybolov, iné na poľnohospodárstvo alebo obchod. Rozmanitosť údolia Nílu bola väčšia, než si dnes často predstavujeme. Predstavme si severné močaristé oblasti delty, kde ľudia stavajú ľahké člny a lovia vtáky medzi hustými porastmi trstiny. O stovky kilometrov južnejšie iné komunity obrábajú úzke pásy pôdy medzi riekou a púšťou. Každý región si vytváral vlastný charakter. S rozvojom spoločnosti sa objavujú aj prvé rituálne miesta. Niektoré lokality slúžia ako centrá obradov, kde sa stretávajú obyvatelia viacerých osád. Náboženstvo sa tak začína prepájať s mocou a spoločenskou organizáciou. Predstavme si kruh ľudí zhromaždených okolo veľkého kamenného symbolu pri brehu rieky. Horí oheň, znie spev a vodca obradu vykonáva rituály spojené so záplavami Nílu. Takéto stretnutia posilňovali spoločnú identitu komunít. Niektoré zvieratá získavajú výnimočné postavenie. Sokoly, býky, krokodíly či mačky začínajú byť vnímané ako bytosti spojené s nadprirodzenými silami. Táto symbolika bude neskôr jedným zo základov egyptskej mytológie. Predstavme si mohutného býka vedeného počas slávnostného obradu cez osadu. Ľudia sa ho dotýkajú s úctou, ako by v ňom prebývala zvláštna sila. Takéto predstavy odrážajú snahu človeka vysvetliť si svet prostredníctvom symbolov. Popri duchovnom rozvoji pokračuje aj technologický pokrok. Ľudia sa učia lepšie skladovať jedlo, využívať nové druhy nástrojov a efektívnejšie organizovať prácu počas žatvy či stavby. Každá generácia odovzdáva skúsenosti ďalšej. Predstavme si mladého chlapca sledujúceho svojho otca pri výrobe rybárskej siete. O niekoľko rokov bude túto techniku učiť vlastné deti. Takto sa vedomosti šírili dávno pred vznikom písma. S narastajúcou organizáciou sa mení aj spôsob riešenia sporov.
Komunity už nemôžu fungovať len na základe rodinných väzieb. Objavujú sa jednoduché pravidlá a autority, ktoré rozhodujú konflikty medzi jednotlivcami alebo skupinami. Predstavme si zhromaždenie dedinčanov počas horúceho popoludnia. Dvaja muži sa sporia o hranicu polí po silnej záplave a starší komunity rozhodujú, komu bude pôda patriť. Takéto momenty ukazujú vznik spoločenského poriadku. Niektoré osady začínajú budovať väčšie sklady potravín, čo im umožňuje lepšie zvládať obdobia nedostatku. Kontrola zásob sa postupne stáva zdrojom moci. Ten, kto kontroluje jedlo, môže ovplyvňovať život celej komunity. Predstavme si veľkú hlinenú stavbu plnú vriec s obilím. Strážcovia dohliadajú na vstup a obyvatelia dediny prichádzajú po pridelené zásoby. Takéto systémy budú raz základom ekonomiky starovekého Egypta. Rast populácie zároveň znamená väčší tlak na prírodné zdroje. Niektoré oblasti sa začínajú vyčerpávať a komunity musia hľadať nové riešenia. Objavuje sa intenzívnejšie využívanie pôdy a zložitejšie zavlažovanie. Predstavme si skupinu farmárov pracujúcich od úsvitu do súmraku na rozširovaní kanálov. Bahno sa lepí na ich telá a horúčava je vyčerpávajúca, no bez tejto práce by polia vyschli. Táto kolektívna práca posilňuje myšlienku, že prežitie závisí od spolupráce celej komunity. Budúci Egypt bude práve na schopnosti organizovať obrovské množstvo ľudí stavať svoju moc. V tomto období ešte neexistujú pyramídy ani monumentálne chrámy. Napriek tomu sa už rodí civilizácia, ktorá raz vytvorí jedny z najikonickejších stavieb ľudských dejín. Základom však nie sú kamenné monumenty, ale každodenná práca obyčajných ľudí pri rieke. Predstavme si večerný pohľad na údolie Nílu pred tisíckami rokov. Na brehoch blikajú malé ohne osád, v diaľke počuť zvuky zvierat a rieka pokojne plynie tmavou krajinou. Nikto z týchto ľudí netuší, že ich potomkovia raz vybudujú civilizáciu, ktorú bude obdivovať celý svet ešte o tisíce rokov neskôr. S pribúdajúcim počtom obyvateľov údolia Nílu sa začali meniť aj vzťahy medzi jednotlivými generáciami. Starší už neboli len členmi rodiny, ale nositeľmi vedomostí, bez ktorých by komunita nedokázala prežiť. Pamätali si obdobia veľkých záplav, roky sucha aj miesta, kde bolo možné nájsť vodu počas najťažších sezón. Ich skúsenosti sa stávali cenejšími než akýkoľvek predmet. Predstavme si skupinu detí sediacich pri večernom ohni a počúvajúcich príbehy starého muža s vráskavou tvárou. Rozpráva im o časoch, keď krajina na západe ešte nebola nekonečnou púšťou a keď sa stáda zvierat pohybovali tam, kde dnes vládne len piesok a horúčava. Tieto príbehy neboli iba spomienkami. Boli spôsobom, ako si komunita odovzdávala identitu a skúsenosti. Pamäť spoločnosti sa v tomto období neprenášala písomne. Všetko existovalo v slovách, rituáloch a opakovaných činnostiach. Každá chyba mohla znamenať stratu dôležitých znalostí. Preto mali tradície taký význam. S rastúcou stabilitou osád sa začínajú objavovať aj prvé väčšie rodové skupiny. Niektoré rodiny získavajú vplyv vďaka vlastníctvu úrodnej pôdy alebo schopnosti organizovať prácu. Moc sa začína dediť a spoločnosť sa pomaly mení z relatívne rovnostárskej na hierarchickejšiu. Predstavme si rozsiahlejšie obydlie stojace na miernom vyvýšení nad ostatnými domami. Okolo neho sa pohybujú ľudia prinášajúci dary a zásoby.
Vodca tejto rodiny nerozhoduje len o vlastnej domácnosti, ale čoraz viac aj o živote celej osady. V tomto období sa postupne formuje predstava autority spojenej s duchovnou silou. Vodcovia už nie sú rešpektovaní iba pre fyzickú silu alebo schopnosť bojovať. Začínajú byť vnímaní ako sprostredkovatelia medzi komunitou a silami prírody. Predstavme si obrad pred príchodom záplav. Vodca stojí pri brehu Nílu, zatiaľ čo obyvatelia osady mlčky sledujú jeho gestá a modlitby. Ak bude úroda úspešná, jeho autorita vzrastie. Ak nastane hladomor, môže ju stratiť. Moc a príroda boli neoddeliteľne prepojené. Medzitým sa menila aj samotná krajina. Sahara pokračovala vo vysychaní a tlak na údolie Nílu sa zvyšoval. Ľudia prichádzajúci z okolitých oblastí prinášali nové skúsenosti, zvyky a techniky. Údolie sa postupne stávalo miestom stretávania rôznych skupín. Predstavme si cudzincov prichádzajúcich k osade s nezvyčajnými ozdobami a odlišným spôsobom obliekania. Miestni ich pozorujú s opatrnosťou, no zároveň so zvedavosťou. Takéto stretnutia mohli meniť kultúru celých regiónov. Kontakty medzi komunitami viedli aj k väčšiemu šíreniu remeselných zručností. Niektoré osady sa stávali známymi výrobou kvalitnej keramiky, iné opracovaním kameňa alebo rybárskymi technikami. Zručnosť remeselníkov začínala mať ekonomickú aj spoločenskú hodnotu. Predstavme si mladého učňa sediaceho vedľa skúseného hrnčiara. Sleduje každý pohyb jeho rúk pri tvarovaní nádoby z mokrej hliny. Vedomosti sa prenášajú trpezlivo, generáciu po generácii. Čím viac sa spoločnosť rozrastala, tým viac sa zvyšovala potreba organizácie práce. Zber úrody, stavba zavlažovacích kanálov aj ochrana zásob si vyžadovali koordináciu väčších skupín ľudí. Spoločnosť sa učila fungovať kolektívne. Predstavme si desiatky ľudí pracujúcich na spevňovaní brehov rieky tesne pred obdobím záplav. Každý pozná svoju úlohu a celé spoločenstvo spolupracuje s vedomím, že zlyhanie môže ohroziť všetkých. Takéto projekty postupne vytvárali základ centralizovanej organizácie, ktorá bude neskôr charakteristická pre Egypt faraónov. Schopnosť koordinovať veľké množstvo ľudí vznikala dávno pred stavbou pyramíd. Popri každodennom živote sa rozvíjala aj symbolika smrti. Hroby sa začali orientovať určitým smerom a telá boli ukladané starostlivejšie než v minulosti. Ľudia zrejme verili, že spôsob pochovania ovplyvňuje osud zosnulého. Predstavme si pohreb pri západe slnka. Rodina opatrne ukladá telo do plytkého hrobu a vedľa neho pokladá nádoby s jedlom, nástroje a amulety. Vzduch je tichý a naplnený úctou. Smrť už nie je len biologickou udalosťou, ale duchovným prechodom. Tieto predstavy sa budú v budúcnosti rozvíjať do jedného z najkomplexnejších pohrebných systémov starovekého sveta. Posmrtný život sa stane centrálnou témou egyptskej kultúry, no jeho korene siahajú práve do týchto jednoduchých obradov. V niektorých oblastiach sa začínajú objavovať prvé väčšie cintoríny oddelené od obytných častí osád. Tento krok naznačuje meniaci sa vzťah medzi svetom živých a mŕtvych. Predstavme si piesočnaté pohrebisko na okraji osady, kde vietor pomaly zakrýva staré hroby jemnou vrstvou piesku. Každý z nich predstavuje život človeka, ktorého meno sa dávno stratilo, no ktorý bol súčasťou zrodu jednej z najväčších civilizácií dejín. Medzitým pokračoval technologický pokrok.
Ľudia sa učia lepšie skladovať jedlo, využívať nové druhy nástrojov a efektívnejšie organizovať prácu počas žatvy či stavby. Každá generácia odovzdáva skúsenosti ďalšej. Predstavme si mladého chlapca sledujúceho svojho otca pri výrobe rybárskej siete. O niekoľko rokov bude túto techniku učiť vlastné deti. Takto sa vedomosti šírili dávno pred vznikom písma. S narastajúcou organizáciou sa mení aj spôsob riešenia sporov. Komunity už nemôžu fungovať len na základe rodinných väzieb. Objavujú sa jednoduché pravidlá a autority, ktoré rozhodujú konflikty medzi jednotlivcami alebo skupinami. Predstavme si zhromaždenie dedinčanov počas horúceho popoludnia. Dvaja muži sa sporia o hranicu polí po silnej záplave a starší komunity rozhodujú, komu bude pôda patriť. Takéto momenty ukazujú vznik spoločenského poriadku. Niektoré osady začínajú budovať väčšie sklady potravín, čo im umožňuje lepšie zvládať obdobia nedostatku. Kontrola zásob sa postupne stáva zdrojom moci. Ten, kto kontroluje jedlo, môže ovplyvňovať život celej komunity. Predstavme si veľkú hlinenú stavbu plnú vriec s obilím. Strážcovia dohliadajú na vstup a obyvatelia dediny prichádzajú po pridelené zásoby. Takéto systémy budú raz základom ekonomiky starovekého Egypta. Rast populácie zároveň znamená väčší tlak na prírodné zdroje. Niektoré oblasti sa začínajú vyčerpávať a komunity musia hľadať nové riešenia. Objavuje sa intenzívnejšie využívanie pôdy a zložitejšie zavlažovanie. Predstavme si skupinu farmárov pracujúcich od úsvitu do súmraku na rozširovaní kanálov. Bahno sa lepí na ich telá a horúčava je vyčerpávajúca, no bez tejto práce by polia vyschli. Táto kolektívna práca posilňuje myšlienku, že prežitie závisí od spolupráce celej komunity. Budúci Egypt bude práve na schopnosti organizovať obrovské množstvo ľudí stavať svoju moc. V tomto období ešte neexistujú pyramídy ani monumentálne chrámy. Napriek tomu sa už rodí civilizácia, ktorá raz vytvorí jedny z najikonickejších stavieb ľudských dejín. Základom však nie sú kamenné monumenty, ale každodenná práca obyčajných ľudí pri rieke. Predstavme si večerný pohľad na údolie Nílu pred tisíckami rokov. Na brehoch blikajú malé ohne osád, v diaľke počuť zvuky zvierat a rieka pokojne plynie tmavou krajinou. Nikto z týchto ľudí netuší, že ich potomkovia raz vybudujú civilizáciu, ktorú bude obdivovať celý svet ešte o tisíce rokov neskôr. S pribúdajúcim počtom obyvateľov údolia Nílu sa začali meniť aj vzťahy medzi jednotlivými generáciami. Starší už neboli len členmi rodiny, ale nositeľmi vedomostí, bez ktorých by komunita nedokázala prežiť. Pamätali si obdobia veľkých záplav, roky sucha aj miesta, kde bolo možné nájsť vodu počas najťažších sezón. Ich skúsenosti sa stávali cenejšími než akýkoľvek predmet. Predstavme si skupinu detí sediacich pri večernom ohni a počúvajúcich príbehy starého muža s vráskavou tvárou. Rozpráva im o časoch, keď krajina na západe ešte nebola nekonečnou púšťou a keď sa stáda zvierat pohybovali tam, kde dnes vládne len piesok a horúčava. Tieto príbehy neboli iba spomienkami. Boli spôsobom, ako si komunita odovzdávala identitu a skúsenosti. Pamäť spoločnosti sa v tomto období neprenášala písomne. Všetko existovalo v slovách, rituáloch a opakovaných činnostiach. Každá chyba mohla znamenať stratu dôležitých znalostí. Preto mali tradície taký význam.
S rastúcou stabilitou osád sa začínajú objavovať aj prvé väčšie rodové skupiny. Niektoré rodiny získavajú vplyv vďaka vlastníctvu úrodnej pôdy alebo schopnosti organizovať prácu. Moc sa začína dediť a spoločnosť sa pomaly mení z relatívne rovnostárskej na hierarchickejšiu. Predstavme si rozsiahlejšie obydlie stojace na miernom vyvýšení nad ostatnými domami. Okolo neho sa pohybujú ľudia prinášajúci dary a zásoby. Vodca tejto rodiny nerozhoduje len o vlastnej domácnosti, ale čoraz viac aj o živote celej osady. V tomto období sa postupne formuje predstava autority spojenej s duchovnou silou. Vodcovia už nie sú rešpektovaní iba pre fyzickú silu alebo schopnosť bojovať. Začínajú byť vnímaní ako sprostredkovatelia medzi komunitou a silami prírody. Predstavme si obrad pred príchodom záplav. Vodca stojí pri brehu Nílu, zatiaľ čo obyvatelia osady mlčky sledujú jeho gestá a modlitby. Ak bude úroda úspešná, jeho autorita vzrastie. Ak nastane hladomor, môže ju stratiť. Moc a príroda boli neoddeliteľne prepojené. Medzitým sa menila aj samotná krajina. Sahara pokračovala vo vysychaní a tlak na údolie Nílu sa zvyšoval. Ľudia prichádzajúci z okolitých oblastí prinášali nové skúsenosti, zvyky a techniky. Údolie sa postupne stávalo miestom stretávania rôznych skupín. Predstavme si cudzincov prichádzajúcich k osade s nezvyčajnými ozdobami a odlišným spôsobom obliekania. Miestnych pozorujú s opatrnosťou, no zároveň so zvedavosťou. Takéto stretnutia mohli meniť kultúru celých regiónov. Kontakty medzi komunitami viedli aj k väčšiemu šíreniu remeselných zručností. Niektoré osady sa stávali známymi výrobou kvalitnej keramiky, iné opracovaním kameňa alebo rybárskymi technikami. Zručnosť remeselníkov začínala mať ekonomickú aj spoločenskú hodnotu. Predstavme si mladého učňa sediaceho vedľa skúseného hrnčiara. Sleduje každý pohyb jeho rúk pri tvarovaní nádoby z mokrej hliny. Vedomosti sa prenášajú trpezlivo, generáciu po generácii. Čím viac sa spoločnosť rozrastala, tým viac sa zvyšovala potreba organizácie práce. Zber úrody, stavba zavlažovacích kanálov aj ochrana zásob si vyžadovali koordináciu väčších skupín ľudí. Spoločnosť sa učila fungovať kolektívne. Predstavme si desiatky ľudí pracujúcich na spevňovaní brehov rieky tesne pred obdobím záplav. Každý pozná svoju úlohu a celé spoločenstvo spolupracuje s vedomím, že zlyhanie môže ohroziť všetkých. Takéto projekty postupne vytvárali základ centralizovanej organizácie, ktorá bude neskôr charakteristická pre Egypt faraónov. Schopnosť koordinovať veľké množstvo ľudí vznikala dávno pred stavbou pyramíd. Popri každodennom živote sa rozvíjala aj symbolika smrti. Hroby sa začali orientovať určitým smerom a telá boli ukladané starostlivejšie než v minulosti. Ľudia zrejme verili, že spôsob pochovania ovplyvňuje osud zosnulého. Predstavme si pohreb pri západe slnka. Rodina opatrne ukladá telo do plytkého hrobu a vedľa neho pokladá nádoby s jedlom, nástroje a amulety. Vzduch je tichý a naplnený úctou. Smrť už nie je len biologickou udalosťou, ale duchovným prechodom. Tieto predstavy sa budú v budúcnosti rozvíjať do jedného z najkomplexnejších pohrebných systémov starovekého sveta. Posmrtný život sa stane centrálnou témou egyptskej kultúry, no jeho korene siahajú práve do týchto jednoduchých obradov.
V niektorých oblastiach sa začínajú objavovať prvé väčšie cintoríny oddelené od obytných častí osád. Tento krok naznačuje meniaci sa vzťah medzi svetom živých a mŕtvych. Predstavme si piesočnaté pohrebisko na okraji osady, kde vietor pomaly zakrýva staré hroby jemnou vrstvou piesku. Každý z nich predstavuje život človeka, ktorého meno sa dávno stratilo, no ktorý bol súčasťou zrodu jednej z najväčších civilizácií dejín. Medzitým pokračoval technologický pokrok. Ľudia začali využívať nové techniky pri výrobe nástrojov a postupne experimentovali s kovmi, hoci kameň zostával dominantným materiálom. Každé malé zlepšenie mohlo výrazne ovplyvniť produktivitu práce. Predstavme si remeselníka testujúceho nový typ čepele pri spracovaní dreva. Jeho nástroj je ostrejší a odolnejší než staršie verzie. Takéto inovácie sa mohli šíriť z jednej komunity do druhej a meniť každodenný život. Rieka zároveň poskytovala bohaté zdroje potravy. Rybolov sa stal neoddeliteľnou súčasťou života pri Níle a mnohé komunity boli od riečnych zdrojov existenčne závislé. Predstavme si skoré ráno zahalené jemnou hmlou. Rybári vytláčajú člny na vodu a ticho sa pohybujú po hladine, zatiaľ čo nad riekou lietajú krdle vtákov. Takéto obrazy sprevádzali údolie Nílu tisíce rokov. Zvieratá mali nielen praktický význam, ale aj symbolický. Niektoré boli vnímané ako stelesnenie nebezpečenstva, iné ako ochrancovia alebo znamenia plodnosti. Táto symbolika sa postupne prehlbovala. Predstavme si dieťa stojace na brehu a sledujúce hrocha pohybujúceho sa vo vode. Pre dnešného človeka môže byť hroch len zvieraťom, no pre dávnych obyvateľov Nílu predstavoval silu schopnú ničiť úrodu aj zabíjať ľudí. Práve z takýchto každodenných skúseností sa rodili mýty a duchovné predstavy. Ľudia si vysvetľovali svet prostredníctvom príbehov, symbolov a nadprirodzených síl. Postupne sa menil aj spôsob budovania osád. Niektoré komunity začali plánovať rozmiestnenie domov systematickejšie a vytvárať priestory určené na skladovanie, remeselnú výrobu alebo spoločné stretnutia. Predstavme si väčšiu osadu rozdelenú na jednotlivé časti. Na jednom mieste sa spracúva obilie, inde sa vyrába keramika a pri rieke kotvia člny. Spoločnosť sa stáva organizovanejšou a komplexnejšou. S narastajúcou organizáciou rastie aj význam komunikácie medzi regiónmi. Poslovia a obchodníci prenášajú informácie o záplavách, konfliktoch či nových technikách. Údolie Nílu sa pomaly premieňa na kultúrne prepojený priestor. Predstavme si obchodníka putujúceho po rieke s nákladom keramiky a kamenných nástrojov. Popri tovare prináša aj správy o vzdialených komunitách, neúrode či nových vodcoch. Informácie sa stávajú cennou komoditou. V tomto období ešte neexistuje jednotný Egypt. Krajina je rozdelená na množstvo komunít a regionálnych centier, ktoré medzi sebou spolupracujú aj súperia. No práve tieto vzťahy postupne vytvoria podmienky pre vznik prvých štátov. Predstavme si dve mocnejšie osady ležiace na opačných brehoch rieky. Ich vodcovia sa stretávajú počas obchodného obradu, no pod povrchom cítiť napätie a rivalitu. Budúcnosť regiónu sa začína formovať nielen spoluprácou, ale aj bojom o dominanciu. Moc silnejších komunít sa často opierala o schopnosť kontrolovať zásoby potravín a prístup k vode. Tí, ktorí dokázali organizovať zavlažovanie alebo ochranu pred hladom, získavali väčší vplyv.
Predstavme si vodcu stojaceho pred skupinou hľadujúcich ľudí počas obdobia slabej úrody. Rozhoduje, komu budú vydané posledné zásoby obilia. Takéto rozhodnutia mohli upevniť moc, ale aj vyvolať odpor. S pribúdajúcimi stáročiami sa začína meniť aj vizuálna kultúra komunít pri Níle. Keramika, ozdoby a symboly sú prepracovanejšie a odlišujú jednotlivé regióny. Objavuje sa túžba zanechať po sebe niečo trvalé. Predstavme si nádobu ozdobenú geometrickými vzormi a obrazmi zvierat. Možno slúžila pri náboženských obradoch alebo patrila významnej rodine. Každý takýto predmet nesie príbeh doby, z ktorej pochádza. Nad celým údolím však stále dominuje rytmus rieky. Záplavy prichádzajú a ustupujú, polia sa zelenajú a vysychajú, generácie sa rodia a umierajú. Níl určuje tempo života a formuje charakter budúcej civilizácie. Predstavme si pohľad z vyvýšeného brehu počas obdobia záplav. Voda pokrýva veľké časti krajiny a z osád vystupujú len strechy domov a koruny stromov. Pre obyvateľov tejto doby bola rieka mocnosťou, ktorú nebolo možné ignorovať ani ovládnuť. Postupne sa v niektorých regiónoch začínajú objavovať mocenské centrá schopné ovplyvňovať väčšie územia. Ich vodcovia organizujú obranu, obchod aj náboženské obrady. Ide o prvé kroky smerom k politickému zjednoteniu. Predstavme si mladého bojovníka stojaceho na čele skupiny mužov pripravených chrániť svoju komunitu. V rukách drží zdobenú palicu symbolizujúcu autoritu. Takéto postavy budú predchodcami budúcich egyptských vládcov. Ako sa jednotlivé komunity pri Níle rozrastali, začínali medzi nimi vzniknúť čoraz zložitejšie vzťahy. Už nešlo len o jednoduchú výmenu potravín alebo nástrojov. Niektoré osady sa stávali centrami obchodu, iné miestami duchovných obradov a ďalšie získavali význam vďaka svojej strategickej polohe pri rieke. Údolie Nílu sa pomaly menilo na priestor, v ktorom sa rodila prvá skutočne organizovaná spoločnosť severovýchodnej Afriky. Predstavme si rušný deň pri väčšej osade ležiacej na brehu rieky. Člny priplávajú jeden za druhým, muži vykladajú vrecia obilia, zväzky trstiny a nádoby plné sušených rýb. Na brehu sa mieša pach bahna, vody a dymu z ohnísk. Ľudia hovoria rôznymi dialektmi, no všetci chápu hodnotu toho, čo si navzájom prinášajú. Takéto miesta postupne vytvárali prvé ekonomické centrá. Komunity, ktoré kontrolovali obchodné cesty alebo úrodnú pôdu, získavali čoraz väčší vplyv. Moc už nebola založená len na sile jednotlivca, ale aj na schopnosti organizovať zdroje a ľudí. V niektorých regiónoch sa začínajú objavovať aj prvé konflikty väčšieho rozsahu. Súperiace skupiny bojujú o kontrolu nad vodou, poľami alebo obchodnými trasami. Tieto boje pravdepodobne nevyzerali ako vojny známe z neskorších dejín, no mali zásadný význam pre formovanie moci. Predstavme si rannú hmlu nad riekou a skupinu ozbrojených mužov pohybujúcich sa ticho popri brehu. V rukách držia kopie s kamennými hrotmi a ich telá sú pokryté prachom z dlhej cesty. V diaľke vidia osadu, ktorú chcú zastrašiť alebo ovládnuť. Takéto stretávky menili rozloženie síl v celom údolí. S rastúcim napätím sa osady začínajú lepšie opevňovať. Objavujú sa ochranné hrádze, drevené bariéry a vyvýšené miesta určené na pozorovanie okolia. Ľudia už chápu, že bezpečie komunity závisí nielen od prírody, ale aj od vzťahov s inými skupinami.
Predstavme si strážcu stojaceho na vyvýšenom brehu počas horúceho popoludnia. Pozorne sleduje horizont a rieku, či sa neobjavia cudzie člny. Jeho úloha je jednoduchá, no nesmierne dôležitá. Od jeho pozornosti môže závisieť osud celej dediny. V rovnakom období sa čoraz viac rozvíja aj duchovný život komunít. Ľudia začínajú vnímať určité miesta ako posvätné. Niektoré kopce, ostrovy alebo časti rieky získavajú zvláštny význam a stávajú sa centrami rituálov. Predstavme si malý ostrov uprostred Nílu zahalený rannou hmlou. Na jeho brehu horia ohne a skupina ľudí prináša obetné dary v podobe jedla, zvieracích kostí a ozdôb. Veria, že práve tu sú nadprirodzené sily bližšie svetu ľudí. Tieto rituály neboli oddelené od každodenného života. Náboženstvo a praktické potreby tvorili jeden celok. Úspech úrody, zdravie detí alebo bezpečnosť komunity boli vnímané ako výsledok rovnováhy medzi ľuďmi a silami prírody. S pribúdajúcimi skúsenosťami sa zlepšovalo aj hospodárenie s vodou. Niektoré komunity začali vytvárať jednoduché systémy na zadržiavanie a rozvádzanie vody po poliach. Tieto projekty si vyžadovali kolektívnu prácu a dôveru medzi obyvateľmi. Predstavme si desiatky ľudí pracujúcich bosými nohami v mokrom bahne. Prenášajú koše s hlinou, opravujú poškodené hrádze a smerujú vodu do nových kanálov. Horúčava je neúprosná, no bez tejto práce by polia zostali suché. Takéto spoločné úsilie malo aj spoločenský význam. Ľudia sa učili fungovať ako väčší celok a podriadiť individuálne potreby záujmom komunity. Práve táto schopnosť kolektívnej organizácie bude neskôr jedným z pilierov egyptskej civilizácie. Objavujú sa aj prvé náznaky administratívneho myslenia. Hoci ešte neexistuje písmo, niektoré komunity si pravdepodobne vytvárajú jednoduché systémy na evidenciu zásob alebo pracovných povinností. Pamäť spoločnosti sa začína organizovať systematickejšie. Predstavme si staršieho správcu skladu sediaceho pred radom hlinených nádob plných obilia. Pomocou kamienkov a symbolov si zaznamenáva, koľko zásob patrí jednotlivým rodinám. Ide o jednoduchý systém, no predstavuje začiatok administrácie. V rovnakom čase rastie význam remeselníkov. Niektorí jednotlivci sa venujú prevažne výrobe nástrojov, keramiky alebo ozdôb a ich práca získava vysokú hodnotu. Spoločnosť sa stáva čoraz špecializovanejšou. Predstavme si dielňu pri okraji väčšej osady. Na zemi ležia kamenné úlomky, drevené rukovete a rozpracované nádoby. Remeselník pracuje celé hodiny v tichu, zatiaľ čo okolo neho sa pohybujú učni sledujúci každý jeho pohyb. Takéto dielne boli miestami inovácie. Nové techniky sa šírili medzi komunitami a postupne menili každodenný život. Aj malé zlepšenie nástroja mohlo znamenať efektívnejší lov alebo vyššiu úrodu. Rastúca spoločnosť zároveň čelila novým problémom. Viac ľudí znamenalo väčšie riziko chorôb, konfliktov a nedostatku potravy. Komunity museli reagovať na situácie, ktoré ich predkovia v menších skupinách nepoznali. Predstavme si obdobie, keď sa medzi obyvateľmi osady začne šíriť neznáma choroba. Ľudia sa zhromažďujú okolo chorých, používajú byliny a vykonávajú ochranné rituály, no mnohým nedokážu pomôcť. Takéto tragédie formovali ich pohľad na život aj smrť. Práve v ťažkých časoch sa často posilňovala moc vodcov a duchovných autorít.
Tí, ktorí dokázali presvedčiť komunitu, že majú podporu nadprirodzených síl alebo schopnosť zabezpečiť poriadok, získavali väčší rešpekt. Predstavme si vodcu stojaceho pred zhromaždenými obyvateľmi počas obdobia neistoty. Jeho hlas je pokojný a rozhodný, zatiaľ čo vysvetľuje, aké kroky treba podniknúť. V časoch chaosu sa ľudia prirodzene obracali na tých, ktorí pôsobili sebavedomo a silno. Medzitým pokračoval rozvoj pohrebných tradícií. Niektoré hroby boli vystúžené drevom alebo kamennými platňami a okolo tiel sa objavovalo viac predmetov osobnej povahy. Ľudia začínali veriť, že identita jednotlivca pretrváva aj po smrti. Predstavme si hrob mladého lovca, vedľa ktorého leží jeho obľúbená kopia, ozdobný náhrdelník a nádoba s jedlom. Rodina verí, že tieto predmety mu budú slúžiť aj v inom svete. Táto predstava pokračovania života po smrti sa stane jedným z najdôležitejších pilierov egyptskej kultúry. Už teraz však vidíme jej najstaršie zárodky v jednoduchých piesočných hroboch pri Níle. Niektoré komunity začínajú využívať symboly moci systematickejšie. Objavujú sa zdobené palice, špecifické pokrývky hlavy alebo predmety vyhradené len elitám. Vizuálne odlíšenie vodcov posilňuje ich postavenie. Predstavme si slávnostný sprievod počas obdobia žatvy. Vodca kráča na čele komunity s bohato zdobenou palicou, zatiaľ čo ostatní nesú dary a zásoby. Takéto obrazy predstavujú prvé kroky k ceremoniálnej moci faraónov. Krajina pri Níle bola zároveň plná kontrastov. Úrodné brehy rieky ostro prechádzali do nehostinných púští, ktoré obklopovali údolie z oboch strán. Tento kontrast medzi životom a smrťou hlboko ovplyvnil mentalitu budúcich Egypťanov. Predstavme si človeka stojaceho na hranici zelenej pôdy a nekonečného mora piesku. Za chrbtom má rieku plnú života, pred sebou vyprahnutú krajinu bez vody. Takéto prostredie prirodzene vytváralo pocit, že civilizácia existuje len vďaka krehkej rovnováhe. S pribúdajúcimi stáročiami sa niektoré osady menia na výraznejšie centrá regionálnej moci. Kontrolujú obchod, organizujú obranu a priťahujú obyvateľov z menších komunít. Objavujú sa prvé náznaky protoštátov. Predstavme si veľké zhromaždenie pri centre mocnej osady. Delegácie z okolitých dedín prinášajú dary, uzatvárajú dohody a diskutujú o spoločnej ochrane pred nepriateľmi. Politické väzby sú čoraz dôležitejšie. Tieto regionálne centrá medzi sebou zároveň súperia. Niektoré sa snažia rozširovať svoj vplyv mierovou cestou prostredníctvom obchodu a spojenectiev, iné používajú silu a zastrašovanie. Predstavme si bojovníkov vracajúcich sa do osady po úspešnom útoku na susednú komunitu. Prinášajú zásoby, nástroje a možno aj zajacov. Takéto konflikty menili mocenskú mapu údolia Nílu. V tomto období ešte stále neexistuje jednotný Egypt, no pod povrchom sa už formujú procesy, ktoré k nemu povedú. Silnejšie regióny postupne absorbujú slabšie a vznikajú väčšie politické celky. Predstavme si rieku ako dlhú tepnu spájajúcu množstvo komunít, ktoré sú zároveň spojencami aj rivalmi. Každá záplava, každá úroda a každý konflikt posúva krajinu bližšie k novej ére. Ľudia tejto doby si nedokázali predstaviť pyramídy, obrovské chrámy ani mená budúcich faraónov. Napriek tomu práve oni vytvárali základy sveta, ktorý raz ohromí celé dejiny.
Každý zavlažovací kanál, každý pohrebný obrad a každá dohoda medzi komunitami boli súčasťou pomalého zrodu jednej z najvýznamnejších civilizácií staroveku. V niektorých oblastiach údolia Nílu sa začali vytvárať komunity, ktoré mali výrazne odlišný charakter než menšie dediny roztrúsené pri rieke. Tieto centrá boli väčšie, organizovanejšie a schopné kontrolovať širšie okolie. Zhromažďovali zásoby potravy, remeselníkov aj bojovníkov, čím sa postupne menili na prvé zárodky mocenských sídiel. Predstavme si rozsiahlejšiu osadu obohnanú jednoduchými ochrannými bariérami z dreva a bahna. Pri brehu kotvia člny, na otvorených priestranstvách sa suší obilie a medzi domami sa pohybujú obchodníci z okolitých komunít. Vzduch je plný hluku, pachov a neustáleho pohybu. Takéto miesta sa stávali srdcom regiónov. Rast týchto centier prinášal nové formy organizácie. Bolo potrebné koordinovať distribúciu jedla, dohliadať na zavlažovanie a riešiť spory medzi rôznymi skupinami obyvateľov. Spoločnosť sa stávala zložitejšou a vyžadovala pevnejšie štruktúry moci. Predstavme si zhromaždenie vodcov rodov v tieni veľkej konštrukcie z trstiny. Diskutujú o rozdelení vody po nečakane slabej záplave a ich rozhodnutie ovplyvní stovky ľudí. Takéto stretnutia predstavovali prvé kroky k politickému riadeniu väčších komunít. Popri mocenských zmenách sa rozvíjalo aj remeselné umenie. Keramika bola detailnejšia, ozdoby zložitejšie a nástroje precíznejšie spracované. Niektoré predmety už neslúžili len praktickým účelom, ale aj reprezentácii postavenia. Predstavme si remeselníka pracujúceho pri malom ohni. V rukách drží jemne opracovaný kameň určený na výrobu ozdobného predmetu pre miestneho vodcu. Jeho práca si vyžaduje skúsenosti, trpezlivosť a cit pre detail. Takéto predmety pomáhali vytvárať symboliku moci. Vodcovia a elity začali používať výnimočné ozdoby, ktoré ich odlišovali od ostatných členov komunity. Vznikala vizuálna identita autority. Medzitým sa zvyšovala aj intenzita kontaktov medzi severom a juhom údolia Nílu. Komunity si vymieniali nielen tovar, ale aj kultúrne prvky, duchovné predstavy a technológie. Rieka spájala oblasti vzdialené stovky kilometrov. Predstavme si obchodnú výpravu putujúcu proti prúdu Nílu. Na člnoch sa nachádzajú nádoby s obilím, sušené ryby, kamenné nástroje a exotické ozdoby získané z ďalekých oblastí. Posádka sa zastavuje v rôznych osadách, kde obchoduje a získava nové informácie. Tieto kontakty postupne vytvárali kultúrnu jednotu, ktorá bola základom budúceho Egypta. Hoci jednotlivé regióny mali svoje špecifiká, zdieľali podobný spôsob života založený na rytme rieky. V rovnakom období sa rozvíjala aj schopnosť predvídať prírodné cykly. Ľudia si začali systematickejšie všímať pravidelnosť záplav a meniace sa postavenie hviezd na oblohe. Pozorovanie prírody sa stávalo dôležitou súčasťou prežitia. Predstavme si staršieho muža stojaceho počas noci na brehu Nílu. Jeho pohľad smeruje k jasnej hviezde objavujúcej sa tesne pred obdobím záplav. Mladší členovia komunity počúvajú jeho vysvetlenia a učia sa rozpoznávať znamenia na oblohe. Tieto poznatky boli nesmierne cenné. Správne načasovanie siatia alebo prípravy na záplavy mohlo rozhodnúť o osude celej komunity. Znalosť prírody sa preto spájala s autoritou a rešpektom. Postupne sa objavujú aj prvé rozdiely medzi centrami moci a bežnými dedinami.
Väčšie osady mali viac zásob, lepšie nástroje a väčšiu schopnosť organizovať obranu. Menšie komunity sa dostávali do závislosti od silnejších susedov. Predstavme si roľníkov z malej dediny prinášajúcich časť úrody do regionálneho centra výmenou za ochranu a prístup k zavlažovacím systémom. Takéto vzťahy vytvárali základ budúcich daňových a mocenských štruktúr. Spoločnosť sa zároveň stávala čoraz viac vrstvenou. Rozdiely medzi elitou a obyčajnými ľuďmi boli viditeľné v kvalite obydlí, množstve majetku aj spôsoboch pochovávania. Predstavme si dve pohrebiská ležiace nedaleko seba. V jednom sú jednoduché hroby obyčajných farmárov, v druhom bohatšie pochované telá obklopené ozdobami a vzácnymi predmetmi. Tieto rozdiely ukazujú, že spoločnosť už dávno nebola úplne rovnostárska. Náboženské predstavy sa stávali komplexnejšími. Niektoré komunity začali veriť v ochranných duchov konkrétnych miest alebo zvierat. Objavujú sa jednoduché symboly, ktoré budú mať neskôr významné miesto v egyptskej ikonografii. Predstavme si rituál pri malej svätyni z hliny a dreva. Obyvatelia osady prinášajú obety v podobe chleba, ovocia a drobných predmetov, zatiaľ čo kňaz alebo šaman recituje staré modlitby. Takéto obrady upevňovali spoločnú identitu komunity. V tomto období sa začína meniť aj pohľad na vodcov. Už nie sú len organizátormi práce alebo vojenskými lídrami. Stávajú sa symbolmi stability a spojenia medzi ľuďmi a nadprirodzeným svetom. Predstavme si slávnostný obrad počas príchodu záplav. Vodca stojí na vyvýšenom mieste pri rieke, zatiaľ čo obyvatelia osady sledujú jeho gestá a modlitby. Ak záplavy prinesú dostatok vody, jeho autorita sa ešte viac upevní. Medzitým pokračuje vysychanie okolitých oblastí Sahary. Ľudia z púštnych regiónov sa presúvajú bližšie k Nílu, čo zvyšuje tlak na pôdu aj zdroje. Údolie sa stáva ešte dôležitejším centrom života. Predstavme si vyčerpanú skupinu migrantov prichádzajúcich z vyprahnutej krajiny. Ich zvieratá sú slabé a zásoby takmer vyčerpané. Keď konečne uvidia zelené brehy Nílu, chápu, že našli miesto, ktoré môže zachrániť ich rodiny. Takéto migrácie prinášali nové konflikty, ale aj nové vedomosti a kultúrne vplyvy. Údolie Nílu bolo miestom neustáleho pohybu a premiešavania populácie. Niektoré komunity začínajú experimentovať s väčšími stavbami z bahenných tehál. Tieto konštrukcie slúžia ako sklady, spoločné priestory alebo sídla elít. Staviteľstvo sa postupne zdokonaľuje. Predstavme si skupinu robotníkov formujúcich tehly z mokrého bahna pod spaľujúcim slnkom. Tehly nechávajú šnúť celé dni, kým ich použijú na stavbu väčšej budovy v centre osady. Takéto projekty si vyžadovali plánovanie a koordináciu. S rastúcim významom centier moci sa rozvíjala aj ochrana obchodných trás. Rieka bola síce hlavným dopravným koridorom, no pohyb po nej nebol vždy bezpečný. Objavujú sa skupiny bojovníkov určených na ochranu člnov a zásob. Predstavme si dlhý čln plný obilia plaviaci sa po Níle počas horúceho popoludnia. Na jeho palube stoja ozbrojení muži sledujúci oba brehy rieky. Vedia, že strata nákladu by mohla oslabiť celé spoločenstvo. Takéto situácie posilňovali militarizáciu spoločnosti. Bojovníci získavali vyššie postavenie a vojenská sila sa stávala jedným z nástrojov politického vplyvu. V rovnakom čase sa prehlbovala symbolika krajiny.
Úrodné brehy Nílu boli vnímané ako miesto života a hojnosti, zatiaľ čo púšť predstavovala chaos, smrť a nebezpečenstvo. Tento kontrast sa neskôr stane jedným z najvýraznejších prvkov egyptskej mentality. Predstavme si karavánu miznúcu v rozpálenej púšti západne od rieky. Vietor zdvíha oblaky piesku a zelené údolie Nílu sa pomaly stráca v diaľke. Pre obyvateľov tejto doby bola púšť miestom plným strachu a neistoty. Postupne sa objavujú aj prvé regionálne symboly moci. Niektoré oblasti používajú konkrétne zvieratá, farby alebo znaky ako reprezentáciu svojho spoločenstva. Tieto symboly pomáhali budovať kolektívnu identitu. Predstavme si bojovníka nesúceho štandard s obrazom sokola počas slávnostného sprievodu. Ľudia okolo neho chápu, že symbol predstavuje ich región a ich vodcu. Takéto znaky budú mať neskôr významnú úlohu pri formovaní egyptských nomov a dynastií. Rastúca organizácia spoločnosti vytvárala aj potrebu efektívnejšieho rozdeľovania práce. Niektorí ľudia sa venovali prevažne poľnohospodárstvu, iní rybolovu, staviteľstvu alebo remeslám. Spoločnosť sa stávala čoraz špecializovanejšou. Predstavme si ranný ruch v rozvinutejšej osade. Farmári odchádzajú na polia, rybári smerujú k rieke a remeselníci pripravujú nástroje vo svojich dielňach. Každý pozná svoju úlohu a fungovanie komunity závisí od práce všetkých. Táto deľba práce umožňovala vyššiu produktivitu a rast populácie. Zároveň však vytvárala väčšiu závislosť jednotlivcov od spoločnosti ako celku. S pribúdajúcimi stáročiami sa niektoré regionálne centrá stávajú natoľko silnými, že začínajú ovplyvňovať politické dianie v širšom okolí. Menšie komunity sa im podriadujú dobrovoľne alebo pod tlakom. Predstavme si mocného vodcu prijímajúceho poslov z okolitých osád. Prinášajú dary a uznávajú jeho autoritu výmenou za ochranu a prístup k obchodným sieťam. Takéto vzťahy pripravovali pôdu pre vznik prvých kráľovstiev pri Níle. Nad tým všetkým však stále zostáva dominantná rieka. Každá záplava, každá zmena prúdu a každé obdobie sucha ovplyvňujú osud tisícov ľudí. Níl nie je len súčasťou krajiny. Je centrom celého sveta, ktorý sa okolo neho formuje. A tak sa pri brehoch Nílu pomaly rodil svet, ktorý ešte nemal pyramídy, monumentálne chrámy ani mená zapísané v kameni, no už niesol všetky základy budúcej civilizácie. Každá osada, každý zavlažovací kanál a každý pohrebný obrad boli súčasťou obrovského procesu, ktorý trval celé stáročia. Civilizácia Egypta nevznikla náhle. Formovala sa pomaly z práce obyčajných ľudí, z ich strachu, nádejí a každodenného boja o prežitie. Predstavme si posledný večer jednej z dávnych komunít pri Níle. Na oblohe sa objavujú prvé hviezdy a rieka odráža slabé svetlo ohňov rozmiestnených medzi domami z bahna a trstiny. Z diaľky počuť spev, šum vody a tiché rozhovory ľudí, ktorí netušia, že ich potomkovia raz vytvoria jednu z najslávnejších civilizácií ľudských dejín. Títo ľudia nepoznali slávu faraónov ani veľké mená budúcnosti. Nepoznali Cheopsa, Ramzesa ani Tutanchamóna. Ich svet bol omnoho jednoduchší a zároveň tvrdší. Každé ráno vstávali s vedomím, že úspech úrody alebo sila záplav môže rozhodnúť o živote celej komunity. Napriek tomu dokázali vytvoriť základy spoločnosti, ktorá pretrvá tisícročia.
Predstavme si farmára stojaceho po kolená vo vode počas obdobia záplav. V rukách drží jednoduchý drevený nástroj a sleduje, ako sa rieka rozlieva po poliach. Pre neho je to obyčajný deň plný práce, no v skutočnosti je súčasťou procesu, ktorý raz povedie k vzniku veľkých miest, chrámov a kráľovstiev. Práve v tom spočíva sila dejín. Najväčšie civilizácie nevytvárajú len slávni vládcovia a monumentálne stavby. Tvoria ich generácie obyčajných ľudí, ktorých mená sa nikdy nezachovajú. Ľudia, ktorí sadili obilie, stavali domy, chránili svoje rodiny a odovzdávali skúsenosti ďalším generáciám. Predstavme si matku sediacu pred hlineným domom, zatiaľ čo učí svoje dieťa vyrábať jednoduchý nástroj alebo spracovať zrno. Možno si neuvedomuje, že práve takéto drobné okamihy budujú kontinuitu kultúry a civilizácie. Údolie Nílu sa počas týchto dávnych čias menilo krok za krokom. Z malých komunít vznikali väčšie centrá, z jednoduchých vodcov mocnejšie autority a z každodenných rituálov zložité duchovné predstavy. Každé storočie prinášalo nové skúsenosti a nové výzvy. Predstavme si rieku plynúcu krajinou počas nespočetných generácií. Voda prichádza a ustupuje, ľudia sa rodia a zomierajú, no Níl zostáva. Je tichým svedkom všetkých premien, ktoré vedú k zrodu Egypta. Práve rieka bola skutočným srdcom tejto civilizácie. Bez nej by neexistovali polia, mestá ani mocní vládcovia. Níl spájal sever s juhom, vytváral život v krajine obklopenej púšťou a učil ľudí spolupracovať. Predstavme si pohľad z výšky na zelené pásy úrodnej pôdy vinúce sa medzi nekonečnými púšťami. Tento kontrast medzi životom a smrťou formoval mentalitu budúcich Egypťanov viac než čokoľvek iné. Naučil ich vážiť si poriadok, stabilitu a rovnováhu. S pribúdajúcimi stáročiami sa regionálne centrá stávali mocnejšími a ich rivalita postupne pripravovala pôdu pre vznik prvých egyptských štátov. Niektoré komunity zanikli, iné sa rozrástli a ovládli širšie územia. Dejiny nikdy neboli pokojné ani jednoduché. Predstavme si bojovníkov vracajúcich sa po konflikte na breh rieky. Ich telá sú pokryté prachom a únavou, no v očiach majú vedomie, že chránili svoje spoločenstvo. Takéto konflikty formovali hranice budúcej moci pri Níle. No aj v časoch bojov a neistoty zostával každodenný život základom celej spoločnosti. Ľudia stále obrábali polia, lovili ryby, stavali domy a vychovávali deti. Civilizácia nemohla existovať bez obyčajnej práce tisícov neznámych ľudí. Predstavme si skoré ráno pri rieke. Hmla sa pomaly zdvíha nad vodou, rybári pripravujú siete a ženy nesú nádoby s vodou späť do osady. Tieto jednoduché obrazy sa opakovali generácie a vytvárali rytmus života pri Níle. Z týchto rytmov sa neskôr zrodí fascinácia cyklami času, ktorá bude charakteristická pre celý Egypt. Egypťania budú veriť, že svet musí zostať v rovnováhe a že chaos predstavuje najväčšie nebezpečenstvo. Korene tejto predstavy vznikli práve v závislosti od pravidelných záplav a stability rieky. Predstavme si obdobie, keď záplavy neprídu včas alebo sú príliš slabé. V osadách sa šíri strach, zásoby sa míňajú a vodcovia hľadajú riešenia. Takéto momenty učili komunity, aká krehká je hranica medzi prosperitou a katastrofou. Aj preto sa postupne rodili duchovné predstavy spojené s ochranou poriadku a harmónie. Ľudia potrebovali veriť, že existuje sila, ktorá udržiava svet v rovnováhe.
Táto myšlienka bude neskôr základom egyptskej predstavy Mád, kozmického poriadku. Predstavme si nočný obrad pri rieke. Kňaz alebo šaman prednáša modlitby, zatiaľ čo ostatní mlčky sledujú pokojný tok Nílu pod hviezdami. V ich mysliach je rieka viac než voda. Je zdrojom života, tajomstiev aj božskej moci. Čím viac sa spoločnosť organizovala, tým viac sa upevňovala aj kolektívna identita. Ľudia sa už nevnímali len ako členovia rodiny alebo malej dediny. Začínali byť súčasťou väčších regiónov a kultúrnych celkov. Predstavme si obchodníka putujúceho po Níle, ktorý navštívil množstvo osád od juhu až po sever. Všade nachádza rozdiely, no zároveň cíti spoločný spôsob života založený na rieke, poľnohospodárstve a rovnakých cykloch prírody. Takto sa rodila kultúrna jednota Egypta. S pribúdajúcou mocou regionálnych vodcov sa objavovali aj prvé náznaky idej panovníka ako ochrancu celej krajiny. Vodca už nepredstavoval len náčelníka jednej komunity. Stával sa symbolom stability, prosperity a spojenia s duchovným svetom. Predstavme si slávnostný sprievod mocného vládcu kráčajúceho medzi zhromaždenými obyvateľmi. Ľudia mu prinášajú dary a skladajú úctu, pretože veria, že jeho sila je spojená s blahobytom celej krajiny. V takýchto obrazoch už môžeme vidieť vzdialený tieň budúcich faraónov. No hoci sa rodili základy štátu a organizovanej moci, svet pri Níle zostával stále nebezpečný. Choroby, hladomory, útoky nepriateľov aj nepredvídateľnosť prírody boli neustálou súčasťou života. Každá generácia musela znovu bojovať o svoje prežitie. Predstavme si rodinu zhromaždenú počas piesočnej búrky vo vnútri jednoduchého domu z bahna. Vietor otriasa stenami a vzduch je plný prachu. Takéto chvíle pripomínali ľuďom, akí sú malí voči silám prírody. A predsa pokračovali ďalej. Budovali nové osady, vytvárali nové tradície a odovzdávali svoje vedomosti ďalším generáciám. Ich vytrvalosť bola základom budúcnosti. Predstavme si dieťa kráčajúce po brehu Nílu vedľa svojho otca. Sleduje rybárov, člny aj polia a učí sa chápať svet, ktorý jedného dňa zdedí. Takto sa civilizácia prenášala z generácie na generáciu dávno pred vznikom písma. Práve tieto dávne generácie vytvorili podmienky pre všetko, čo príde neskôr. Bez nich by nikdy nevznikli pyramídy v Gíze, monumentálne chrámy v Karnaku ani legendy o veľkých faraónoch. Dejiny Egypta sa nezačali v palácoch. Začali sa v bahne pri Níle, v rukách farmárov, rybárov a remeselníkov. Predstavme si posledný pohľad na údolie Nílu počas spokojného večera. Rieka pomaly plynie krajinou, medzi domami blikajú ohne a nad púšťou sa rozprestiera tmavá obloha plná hviezd. Tento svet je ešte ďaleko od slávy starovekého Egypta, no všetko podstatné už existuje. V nasledujúcich obdobiach sa z týchto základov zrodia prvé dynastie, mocné mestá a vládcovia, ktorí budú považovaní za bohov na zemi. Objavia sa vojny, monumentálne stavby aj neuveriteľné technologické a kultúrne úspechy. No na úplnom začiatku stáli ľudia, ktorých mená už dávno zmizli v piesku času. A možno práve preto sú tieto najstaršie dejiny také fascinujúce. Ukazujú nám, že civilizácie nevznikajú zázrakom ani rozhodnutím jediného človeka. Rodia sa pomaly z každodenného života tisícov obyčajných ľudí, ktorí často ani netušia, že tvoria dejiny.
Ďakujem, že ste sa dnes vydali na túto cestu do úplných počiatkov života pri Níle. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite podporiť kanál odberom, lajkom a komentárom, pretože práve vaša podpora umožňuje pokračovať v objavovaní zabudnutých príbehov dávnych civilizácií. Na kanáli Relikvie času budeme pokračovať ďalej a krok za krokom sa presunieme k prvým egyptským vládcom z rodu dynastií, temným obdobiam chaosu aj menej známym faraónom, ktorých mená zostali ukryté v tieni slávnejších panovníkov. Dovtedy sa majte dobre, ďakujem za váš čas a za to, že spolu so mnou oživujete dávno zabudnutý svet starovekého Egypta.